Ahojte, vítam vás na afilkit.sk. V tomto videu vám ukážem stručne a jasne, rýchlo, ako sa dá prostredníctvom Afilkitu zarábať. Vy ako tvorcovia a influenceri máte dve možnosti. Jednu vec, to znamená, čo ste už urobili, nahráte si svoj profil a zaradíte sa do katalógu tvorcov, kde nahráte svoje údaje, profil, popis a tak ďalej. Druhým krokom je dobré, aby ste si nahrali aj svoje videá, nakoľko značky a e-shopy potrebujú vedieť, akým spôsobom fungujete a akým spôsobom robíte tieto videá. Samozrejme druhá vec, a keďže tieto videá budete mať nejakú prácu s tým a budete ich tu nahádzovať, poskytuje Affiliate vynimočný vec, a že je to marketplace a platforma. To znamená, že k týmto videám môžete pridať aj produkty a na základe týchto produktov môžete pridať aj tzv. Affiliate URL adresy, ktoré zabezpečia to, že v prípade, ak si niekto pozrie vaše video a klikne na niektorý produkt, ktorý je priložený k videu a dostane sa na patričný e-shop a tento návštevník aj niečo zakúpi, vy máte patričnú províziu z predaja. Takže poďme stručne a jasne si ukázať, ako sa v prvom rade vytvorí profil, ako sa vytvorí kolekcia a ako vlastne ten affiliate marketing alebo to zarábanie prostredníctvom affiliate liniek funguje. Takže tu máte vlastne svoj účet, dáme si môj účet, to je ako prvé, ktoré urobte a spravujte, pretože pokiaľ nemáte vyplnený účet, my ako platforma vás potrebujeme schváliť, to znamená, potrebujeme vedieť, kto ste a ako ste a čo robíte. Takže na základe vašich fotiek a ďalších informácií ako URL adresy, respektíve linky na vaše sociálne siete, si vás pozrieme a schválime vás ako overeného tvorcu. Takže určite ako prvé vložte si vlastnú svoju fotku. Ja už tu mám nejakú nachystanú, šup s ňou. Ďalej tu si môžete dať veľký rozmerový banner. Môžete, nemusíte, ale je to lepšie, pretože to takisto bude vlastne ukazuje to, čo vlastne robíte tak. Ďalej máme tu nejakým spôsobom hesla, to sme dali na začiatku. Keď chcete, aby vás kontaktovali, môžete určiť aj svoje vlastné telefónne číslo, trebárs. Ja tu nejaké imaginárne dám. Môžete si tu dať nejaké logo, môžete dať web stránku, náš odkaz a sem. Ja tu teraz nebudem dávať nič, ale môžeme dať dobre, takže idem na Facebook. Môžem skopírovať, ukázať si, ukázať si Facebookovú stránku, takže si ju skopírujem, nahrám do Affiliate a taktiež môžeme Instagram, tutrlc, tutrlb, poznáte to. Tak. Následne môžete vybrať kategórie, aby vás lepšie šťanovia. Najlepšie dopodotýkam, dávam tak maximálne do troch kategórií. Viacej nedávajte, tak zle vyzerá. No a dáme uložiť. Tak, a už máme. Môžeme to skontrolovať, vždycky v tomto hore rohu, keď toto prvé tlačítko profil znamená, že sa vám ukáže v tomto profil. Takže takto, ako vidíte, vyzerá váš profil. Tu nás sa vám zobrazujú jednotlivé ikony sociálnych sietí, tu nás sa vám zobrazujú kontaktné údaje, sem je, že zdieľa celý profil, takže funguje to tak ako na sociálnych sieťach, ale je to vlastne váš vlastný obchodík pod jednou strechou, kde si môžete dávať všetky svoje vlastné videá a k tým videám produkty alebo prípadne katalóg produktov, ktorý funguje cez affiliate siete. No, v tomto menu vlastne budete potom vidieť všetky kolekcie a produkty. Poďme si teraz ukázať, ako sa nahráva jednotlivé kolekcie, ale ešte si prejdeme na z rýchlosti o menu v administrácii, takže tu nájdete všetky kolekcie, nemáme žiadne produkty. Sem je zoznam affiliate sieti, nebudem klikať teraz. Štatistiky, to znamená, koľko máte preklikov, koľko máte návštev a tak ďalej. Tu je môj biznis plán tarif, tu sa pozastavím. Tuto funguje tak, že vlastne máme prvú kolekciu, ktorú náhodnete, takže prvé video je zdarma s počtom 12 produktov na vyskúšanie. Následne ide tarifa, je tam najmenšia tarif je Basic, ktorý je 12 eur mesačne. Podotýkam, je to dobrá vec, pretože v Amerike tento projekt už takisto funguje a je tam cez 300 000 tvorcov a väčšinou priemerne ženy, je to sústredované hlavne na modu, tak je tam skoro
Viac menej tam majú videí od minimálne 10 až 100 videí. Takže čím viacej videí, tým viacej máte šancu, že nadviažete spoluprácu so značkou, prípadne tým viacej máte, že vlastne budete mať viac produktov, to znamená, že máte viac preklikov, pretože Affiliate ako taký nie je len čisto platforma na zabezpečenie si spolupráce medzi značkami a tvorcami a influencermi, ale takisto aj marketplace, vyhľadávač produktov. Takže prostredníctvom tých videí alebo samotných produktov sa vás môžu dohľadať a samotný Affiliate vám prináša prekliky a samozrejme provízie z predaja, z preklikov. Tuto máte následne máte zoznam faktúr, potom máte obľúbené sledované, samozrejme môžete síce srdiečka dať sledovať, môžete produkty, môžete samostatné videá, môžete takisto tvorcov. Pokiaľ ste ako firma, tak máte tu vlastne fakturačné údaje, upraviť profil znamená to, čo sme už robili, no a CEM, Affiliate program Affiliate. Affiliate ako taký, samozrejme ponúkame spoluprácu na základe tvorcom UGC, takisto, ak chcete, môžete natočiť video, môžete sa pridať automaticky, keď ste hovorím tvorca, budete mať Affiliate program, to znamená, že až do výšky 30% pravidelne mesačne z našich poplatkov tarifných, to znamená, že si viete vybudovať svoju sieť, to znamená, že natočíte videá, ako využívate Affiliate, a keď začnete odporúčať toto s tým prostredníctvom videí na sociálnych sieťach, tento projekt, dáte tam takisto našu tú affiliate URL adresu a všetci tvorcovia, ktorí prídu cez vás, tak máte pasívny príjem, to znamená až do výšky 30% máte províziu z našich poplatkov každý mesiac doživotne. Takže je to veľmi dobrá vec, veľmi dobrá vec. No, poďme ďalej, ideme si pridať prvú kolekciu. Kolekcia sa pridáva úplne jednoducho, dáme pridať kolekciu. No, názov kolekcie napíšeme treba skúška. V kolekcii sa skladá z názvu kolekcie, krátkeho popisu, hashtagy a vybereš kategóriu. K tomu môžeš pridať kolekciu, môžeš pridať fotku, formát fotka ve formátu ako je príbeh na Instagrame, alebo zadáte klasické Reelsko alebo Shorts. Tu na to funguje tak, že keď chcete zadať video, nahrať na Affiliate, musíte ísť na YouTube, musíte si otvoriť kanál na YouTube. Urobili sme to z toho titulu, pretože nechceme zahltávať server a ďalšia vec, YouTube je ako taký druhý najväčší vyhľadávač na Slovensku. Vám zabezpečí taktiež veľkú návštevnosť a propagáciu. Takže my to robíme tak, že prakticky idete na YouTube, ako Chceš si mám ja, vybudovať vlastný. dáte si, nahráte to akože ako shorts, napríklad ako tu mám ja tieto videá, hej, to znamená, kliknem si sem, v tomto videu máte aj popis. Takže tuto máte a s tým, že vlastne celú ten popis, ktorý keď nahráte potom kolekciu na Affiliate aj s videom, tak potom sa vráte do Affiliate a nezabudnite si tu dať celú URL adresu celej kolekcie a budú vám chodiť, prichádzať ľudia aj ďalší aj sem. No, jednoduchá vec. Nahrané video, ktoré už tu máte na YouTube, dáte zdieľať, skopírujete adresu, idete do Affiliate a tú adresu len sem zadáte. Tak. No a video sa vám tu načíta. Dáme krátky popis, super kolekcia, stolička, dáme nejaký hashtag, ja neviem, nábytok, práva, no a zaradíme do kategórie nábytok a bývanie. Hej, keďže sa to týka tejto tematiky. Uložiť a pokračovať, pridať produkt, pridávaní produktov. Musíte nahrať aspoň jeden produkt, aby to video malo zmysel, takže môžeme produkt teraz. Čo sa týka nahrávania produktov, ako vidíte, počíva to z fotky, počíva to z URL adresy, kde má smerovať patričný preklik. Tu nás sa zadáva, do prvého sa dáva adresa, tzv. Affiliate adresa u značky, pokiaľ je tu značka zaregistrovaná, nahádzuje si sama kolekcie. Je to klasická URL adresa, ktorú má presmerovať na konkrétny produkt na e-shop. No, v neposlednom rade máme to tu trošku tak zautomatizované, to znamená, ak nechcete si ukladať obrázok a texty a popisy priamo do počítača a potom to tu ručne nahrávať, máme tu automatické vytvorenie produktu z URL. Funguje to následovne. Tu by som sa ešte pozastavil, teraz vám trošku vysvetlím, akým spôsobom, čo to je vlastne ten affiliate marketing. Affiliate marketing je prakticky spôsob, to znamená tento spôsob získavania a odporúčania produktov na e-shopoch.
Na affiliate marketing potrebujete affiliate software, affiliate program. Existujú dve možnosti. Jedna možnosť je affiliate program, ktorý majú veľké spoločnosti ako Amazon, Téma, AliExpress, ktorí majú priamo svoj program, do ktorého sa vy musíte každý jeden z vás zaregistrovať a odtiaľ si zoberete tzv. Tú URL adresu na konkrétny produkt, ktorý vložíte tu na sem hore. Ten konkrétny produkt a tak konkrétny ten marketplace alebo veľký e-shop vás bude aj vyplácať. Potom existujú affiliate siete, to znamená, je to ako agentúra, kde na ľavej strane existuje, existujú značky. Tu, čo sa týka Slovenska, najpopulárnejší je Dognet, ako vidíte. No a tu vlastne môžete pozrieť, že vlastne chcete kampaň pre e-shop, predávať viac. Títo inzerenti a e-shopy si vlastne zaregistrujú do Dognetu, dajú aj si merací kód do svojho e-shopu a na druhej strane sú vlastne tvorcovia alebo tzv. Partneri alebo publishery a to ste vlastne aj vy. Takže vy ako prvý krok sa musíte zaregistrovať do všetkých affiliate programov tých veľkých marketplaceov a takisto do affiliate sietí. Na Slovensku je to Dognet, potom je to ešte jeden celosvetový, je to network, ktorý ja používam, hej. No a potom sú to vlastne, potom ďalšiu sieť, ktorú používam napríklad pre AliExpress. AliExpress má samotný svoj program, ale viac využívam, pretože affiliate kampaň pre AliExpress berie aj na tomto admitted, tak znamená, že je to tu je lepšie, aj to je lepšie riešené. No, potom vlastne máte tému, tu takisto, tuto je tiež provízny systém, keď ukážem vám, áno, a tak ďalej, a tak ďalej. No, my si teraz môžeme ukázať, že pokiaľ chcete promávať nejaké produkty niektorých značiek a neviete, že v ktorej affiliate sieti, tak buď vždycky v petičke toho väčšinou tých e-shopov na spodu v petičke je, že partnerský program, affiliate program, tam si kliknete a presmeruje vás to niekde. Ak to tam aj nebude, tak potom môžete využiť čo sa týka týchto katalógov na affiliate sieťach priamo v stránkach, takže napríklad Dognet. Tu si vlastne pozrite, je tu 935 e-shopov, značiek. Je to veľmi sofistikovano urobené, je to perfektný katalóg, môžete si zobrať filtre, to znamená, že môžete si dať trhy, dáme si treba Slovensko, môžete si dať kategóriu, ktorú chcete, hej, my si môžeme dať, ja neviem, treba nábytok, hej, nábytok, potvrdiť a vygenerujú mi tu všetky kampane, ktoré sú tu vlastne, tak vidíte, tu máte názov e-shopu, ktorého chcete produkty promovať, akú províziu z predaja máte a ďalšie informácie, či ste influencer alebo tak ďalej môžete spraviť. Tam sa vlastne dovnútra prihlásite a musíte tam požiadať jednak sa musíte prihlásiť, dobre sa musí schváliť a ďalej, potom ďalšia vec, musíte si pozrieť, ktoré produkty, ktoré e-shopy dá, ktorým takisto napíšete. Niektoré sú free, to znamená, že automaticky môžete promovať a niektorých požiadate. Tam napíšete jednoducho, že chcete ísť na kanál Affilkit, kde máte profil a chcete tam promovať produkty. No, čo sa týka C, takisto VAV Network takisto tu máte, vidíte katalóg, takisto to tu je urobené, takže takto to nejak funguje. Takže takto vyzerá rozhranie v Dognete. Je to nový software, je veľmi dobre urobený, pretože kopu veci odpadlo a je tu fakt to najdôležitejšie, čo môžete urobiť. Idete do propagačné materiály, dáte si generátor odkazov a idete si vlastne vybrať nejaký e-shop. Vybereme si Forhome, je tu, tak si ho vyberete. Potom si vyberte kanál, to znamená afilkit.sk a tzv. Depelling URL. Čo to znamená? Depelling URL znamená, že vám to automaticky vygeneruje URL adresu presne na detail vášho produktu. Takže pozrite sa, pôjdete na Forhome, trebárs, otvoríte si detail komplet toho produktu, kde chcete, aby to smerovalo, to by ste získali túto URL adresu, takže toto vlastne je napríklad hit teraz. Takže si skopírujete túto adresu hore, idete do Dognetu, do adresu dáte sem, áno, a iba dáte, že vygenerovať. Automaticky vám tu za túto adresu vidíte lomitko posledné, tak vám vygeneruje presne takýto odkaz, ktorý bude presne smerovať na ten produkt, ale už s vašim ID a aby to zaznamenalo produkt. Táto afiliácie Dognet vám potom vlastne cez transakcie a tieto vlastne bude každý mesiac vyplácať provízie z predaja, ktoré sú schválené a tak ďalej. Ja ešte teraz robím tento, že ja tu dávam ten full service, aby som generálny full version, pretože tam sú už úplne všetky dáta, odkiaľ klient prichádza a tak ďalej. Kopírujem. Predtým ešte, urobíte jednu vec. Túto linku si skopírujete, CTRL-C, idete do Affilikitu a keďže nechce sa mi ručne nahadzovať, tak tú URL adresu
Môžete aj affiliate, niekedy to berie, niekedy nie, ale čistú adresu, keď tu zadám a počkam chvíľu, tak mi to automaticky stiahne fotku, automaticky mi to stiahne nadpis a automaticky mi to stiahne popis. Samozrejme, že ja tu nechcem formovať, takže si to ešte upravím, dva kusy a nechám si iba tento stručný popis, tak ďalej a tak ďalej. Zvolím kategóriu, takže to sú napríklad domácnosť a nábytok, jedáleň. Hej? No a teraz ešte to najdôležitejšie, túto URL adresu. Takže idem do Dognetu, kopírujem a takto si pripravujem jednotlivé e-shopy, teda produkty, mám to sem a mám pridať produkt do kolekcie. No, nezabudnite, už ho tu mám, hej. Automaticky mi vyšlo ďalší formulár a môžem takto pokračovať ďalej. Na konci nezabudnite, že chcem zverejniť kolekciu, alebo môžem si naplánovať kolekciu, takže si môžem kolekcie nachystať a môžem si zverejniť viacero. Na jeden deň budem venovať jednému dňu iba čisto kolekciám a potom si to každý deň sa zobrazí jedna. Ja dám zverejniť kolekciu a dám uložiť kolekciu. Áno. No a kolekcia je hotová. To znamená, že teraz idem do profilu, sa môžem ísť pozrieť a mám prvú kolekciu. Hej? Takže je tu prvá kolekcia. Mám tu na všetky kolekcie alebo všetky produkty, takže mám svoj vlastný e-shop bez toho, aby som mať sklady, zásoby, financie, peniaze a neviem čo všetko možné, okolo toho zmluvy s kuriérom, platobné brány a tak ďalej. Mám tu svoj plnohodnotný e-shop, hotový, na mieru, s tým, že teda ešte aj Filky mi pomáha návštev, no samozrejme, vy si to môžete teraz, si ukážeme, ako sa to celé môže zdieľať. Ten vás vlastne e-shop, to znamená, že tu môžete zdieľať alebo konkrétny profil, teda konkrétnu kolekciu. Takže konkrétnu kolekciu môžete zdieľať hneď tu na začiatku, ale ja podotýkam, rozkliknite si ju. No a takto vyzerá vlastne vaša kolekcia s tým, že teda tu na je video, a sem budú samozrejme ďalšie produkty. Môžeme si ukázať nejaké videjko, kde je viacej produktov, napríklad našu najúspešnejšiu tvorkyňu, hej, má takéto videjko, stlmím hlas. Takže ona natočí takéto krátke video, aby ste mohli, hej, čo máte na sebe, propagujete krásny produkt, no a následne sem si nahodila svoje produkty s tým, že vlastne keď sa tu niekto preklikne, tak ide, treba zóna propaguje z tému. Hej? No a teraz, keď niekto nakúpi, tak ona má províziu z predaja, čo aj provízie má. Celú túto kolekciu, ako vidíte, tak môžete ju zdieľať cez HTML kód na svojich blogoch, e-shopoch a tak ďalej, alebo celú túto kolekciu ako takú si môžete prekliknúť sem a vlastne tá URL adresa sa skopíruje, alebo tuto je tá URL adresa hore, ktorú si chytíte a dáte si ju potom do YouTube a takisto na Instagram. Môžete to video dať ako príbeh a môžete toto video spropagovať si a získať tak klientov a návštevnosť priamo na tento svoje kolekcie, prípadne priamo na svoj profil. Chceme si teraz ukázať ešte teda možnosť pridať ďalšieho produktu, to znamená, že idem do profilu, upraviť kolekciu trebárs z nejakého marketplaceu, takže trebárs poďme na tému. V téme je to jednoduché, zase tam na spodu tu je, vidíte sem affiliate, influencer, zarábate províziu, tam sa zaregistrujete. Ja to robím cez horúce položky, tu nakliknete a tu máte, keď tak si môžete vyhľadať nejakú položku a dáte. Takže keď treba chceme pridať treba túto onu, tento stojaník, tak dáme takto zdieľať, no a môžeme dať kopírovať adresu a ideme pridať produkt, takže nový produkt. Dám to už tu, pretože to je affiliate linka. Skúsim to dať aj do automatického vyhľadávania. Neviem, či tému mi zobere. Pozrieme. Áno, takže zobralo nám to, takže obrázok tu máme. A už len teraz tuto je topo, tak tu len napíšem niečo, trebárs. Hej, žiak na mobil. Vysokohodnotné prodenskú cenu, tu môžem dať niečo tiež, nejaké niečo. Top, super. Proste popis. Áno. No, zároveň tu nadáme kategóriu, takže tu máme kancelária, mobily, PC a tu sú nejaké mobilné telefóny a tu môžete dať niečo, príslušenstvo k mobilom, trebárs tak.
No a dáme pridať produkt. Jednoducho, lacno, perfektne. No a znova nezabudnite potom dať uložiť kolekciu. Hej? Takže takto sa to funguje, akože aj z Tému a týchto vecí, takisto z AliExpressu. Samozrejme, dotýkam, Tému vás bude vyplácať, hej, Téma bude mať, hej. Toto je predbežne, to je ale také skúšobné 7 eur, ja tomu Tému nepropagujem. Takže takto, takže sme si ukázali, ako to funguje v jednotlivých affiliate sieťach a takisto aj v programoch. Potom si vlastne znova môžete pozrieť profil a vašu vlastnú kolekciu, takže už tu máte video a máte tu dva produkty. A to je všetko. Prajem ti veľa úspešných spoluprác a čo najviac zarobených peňazí prostredníctvom Marketplaceu a našej platforme affiliate.sk. Ak budeš potrebovať informácie určite navštív náš blog, kde nájdeš desiatky článkov a návodov. Ak by ti to naozaj mal nejaké otázky alebo potrebuješ pomôcť, pokojne nás kontaktuj, radi ti pomôžem. A určite sa pridaj do našej vernej skupiny na Telegrame, na Infoplanet Hub. Čaká ťa tam komunita, množstvo typov, školení a podpora pre tvoju tvorbu. Držím palce.